Posledný júnový víkend bola 13. kolom ukončená jarná časť Mestskej ligy malého futbalu. Hneď na jej úvod sme hovorili o tom, že súťaž bude viac ako vyrovnaná, keďže viaceré mužstvá posilnili a presne tak aj bolo. Jarná časť bola poznačená kvalitnými súbojmi a boje o tabuľkové prvenstvo veľmi tesné. Svoje by o tom vedeli hovoriť obhajcovia titulu Bambariaci, ktorí na jar našli svojho premožiteľa. Po jarnej časti musím povedať aj zhodnotiť celú súťaž, že je veľmi vyrovnaná. Aj čo sa týka, by som povedal, spodnej časti, teda až na K2, ktorý sa tento rok moc nedarí, ale v tom špici, tam sa bijeme my ako Bambariaci spolu s CMC stavom. Takisto Tčko má veľmi dobrú sezónu. AC Roma teraz síce v posledných zápasoch trošku postracali body, ale stav ich netreba odpisovať. Čiže by som povedal, že CMC stav teraz poskladal naozaj veľmi dobrý tím a tento rok budú určite útočiť ako taký najväčší náš rival na titul. Dobre, tak povedzme možno, aká bola tá cesta v tej jarnej časti Bambariakov? No, bambariacká cesta, by som povedal, je zatiaľ taká kostrbatá, pretože vôbec prvýkrát na umovej tráve sa nám stalo, že sme prehrali 2 zápasy po sebe a museli sme sa trošku z toho otrepať. Potom prišlo ešte jedno zavávanie pri remize 5-5 z AC Roma, ale nejak sme sa spamätali teraz, výborne sme zvládli tento posledný zápas s Bozípom, čaká nás ešte dohrávka s Tečkom, ktorú musíme zvládnuť, je to naozaj veľmi dôležitý zápas a chceme ešte stále pomýšľať, aby sme boli v hre o titul. Tak ako si v záverečnom 13. kole Bambariaci poradili s Bozípom vysoko 14-4, tak si z chuti zastrieľali aj lídri tabuľky, hráči mužstva FC CMC Stav, ktorí deklasovali FC Šipro vysoko 12-2. Hráči FC CMC Stav sa tak stali víťazmi jary, no ešte je tu odvetná časť, ktorá by mala odštartovať v sobotu 17. augusta.